Ahojte, dneska bude zase taká boka, časť 6. Mama dobrá na brata a zlá na sestru. Viem, že dlho to nebolo tie videa, lebo som teraz natáčala najviac na shorts, takže začíname. Dneska nám asi prišiel balík, tak sa ideme pozrieť na ňom. A ešte som vám zabudla podať, podporte toto video lajkom aj odoberom. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dúfam, že budem aspoň tých niekoľko lajkov. A som vám zabudla povedať, no že dlho som nenatáčala, preto sa chcem teraz nejak dať do tejto roli zas, jak sa tak natáčať. Dobre, takže začíname. Príjemné pozeranie vám prajem. Ahojte. Začíname, ahojte. Tak, dneska som ešte išla na nákup. Čo to nám prišiel za darček? Čo to je? Už dnes nevládzem chodiť tu. Wow, také pekné oblečenie. Wow, no to musíme zobrať domov. A jak to vyvezem domov? Dobre, už kašlem na to. Ideme. Dúfam, že stihnem domov, a keď nie, rýchlo. Mamka povedala, že iba lebo som išla od 3. do 5. iba. Už je skoro 6. Dobre, rýchlo, dávajme. Som sa veľmi zadržala. Ešte môžeme niečo povedať. Som zmenila dom. Teraz ten brat býva na gauči, takže tak. Kde si bolo toľko? Som kúpil kvietok. Oj, ticho buď radšej. Pekné oblečenie zatiaľ mi tu dávajú. Wow, to je pekná festa. Ale tak, prívesok na kľúče, ešte jeden. Ešte na oblečko s kvietkami. Dobre, toto idem vyhodiť. Tak. Pláchnuť, dobre. Tak. Neviem, čo som tam pokupovala ani. Čajník, no rovno. Chýbal nám utierka. No to budem veľmi dobre potrebovať. Kde ju dám teraz? Dobre, dajme ju tu. Obraz. To som tu myslela dať iba. A nákup. Tak, tu ho dáme. Dúfam, že mama ešte neprišla. Nie, ja neviem, kedy ona príde. Dobre. Tak, dobre, dám si dole okuliare, prezlečím sa na doma a tak dáme si toto. No, dobre, tu si to zavesíme, zoberiem si telefón a idem sa na ňo hrať. Večer. No, dobre. Už sa prezločím do pyžamka, ale idem sa si osprchovať. Tak, no, takže, tak. Nie, to je chlapský. Keď sa osprchovala. Áno. Keď sa umýla. Joj, dobrá bola tá sprška. Idem na záchod. Dobre. Umiem si ešte zubky. Dám si masku a pôjdem spať. A ty ako nejdeš dneska spať? Ja neviem, kde som... No, neviem. Dobre. Zapojíme si sviečku a idem sa ďalej hrať na telefóne. Už treba ísť spať, už je skoro 9 hodín. Takže do pyžama. Kde je moje pyžamo?
dneska si toto oblečím. Tak. A spať. Ty ideš vôbec niekedy spať? Neviem. Bože, jak vždy. Dobre, vypneme sviečku, aj lampu a ideme spať. Čo už to sestra do mňa rype? Dobre. Tak. Tu a tu pôjdem si lehnúť. Tak. Ráno. No, to už je ráno, no. Neviem, kde pôjdem dnes. Až pobavím. No, pobavím. Nové video dala toho môjho brata. Treba stávaj. Čo chceš odo mňa? Nič. Jak vždy. Nebuď. Idem niečo si robiť. Aj nesprávno určite. Už normálne bežím tebe robiť. Čo si dáme také? Vajíčka nemáme, jasné, že? Tak si dám asi iba kakao. Dobre bolo? Dobre, ideme sa asi umyť. No, kde je to ten môj? Jak vždy, najnižšie. Tak, ideme. Jak fajne. Teplú vodu konečne pustili. Dobre. Umýjeme si zubky. Dáme si dnes, toto je večerná, toto je denná. Dobre. A ideme sa baviť na telefóne. O XOTM dal nové video, idem sa na neho pozrieť. Také zajímavé. Aha. Keď si pozeral to video. Konečne som už dopozerala to video. Dobre, ideme sa umyť. Ide sa umyť. Keď sa umýla. Joj, tak dobre. Na čo som sa umývala? Pred chvíľou som sa umývala. No dobre, tak idem na záchod. Neviem. No, takže idem asi. Nie, spadne. Nechaj to. No, takže asi idem Koštík sa do nového oblečenia kúknúť sa, jak vyzerá. Pekné. Dobre, ďalšie oblečenie, to je toto. Wow, to je tiež pekné docela. Nie je to zlé, ale tak ja neviem. Také divné. Aj chlapčenské, aj devčenské. No dobre. Idem si v tom aj zahrať basketbal. Tu doma. Tu budem sa hrať. Tak. Či som nezabudla vôbec hrať basketbal. No dobre. Čo by sme také mohli spraviť? Neviem. Dobre. Večer. No, takže ja už asi pôjdem sa umyť. Ty
ty budeš stále za tým notebookom sedieť? No predstav si, že hej, môj. Dobre, idem sa umyť. Tak. Keď sa umýla, nič. Keď sa umýla, fajne bolo. V tej sprche idem na záchod. Dobre. Idem si umyť zuby. Ten môj brat sa úplne si neumýva zuby. Peca fuj, bude mať žlté minimálne. Možno, že aj čierne. Dám si masku, jasno, že jak vždy. A idem si asi baviť sa na telefóne. Ešte neviem. Alebo si prečítať knihu. Nie, baviť sa na telefóne je oveľa lepšie. Aj keď budem hlúpa, ale to nevadí. Ja chcem sa zahrať na telefóne. Ešte domáce úlohy urobiť. To musíme položiť ten telefón. No. Sme mali z matematiky aj zo slovenčiny. Tak idem robiť zo slovenčiny. Oj, tu prepísať celý článok. Joj. To som si ešte teraz iba večer dozvedela sa o tej úlohe. No dobre, už to mám. Nebol to až také dlhé, ale zajtra si to dorobím. Nechce sa mi to teraz robiť. Z matematiky urobím ceruzkou tak rýchlo 5 príkladov. Máme ich 20, ale to je na 5 urobím. Dobre. Urobené. Dám si dole masku a idem si láhnuť. Dobre, prezlečíme sa. Oj. Spať. Oj, už si aj ja idem láhnuť, lebo zase toto bude to isté. Dobrú noc. Jau. No to mi treba ísť na záchod. Nie, zás toto. Fuj. Jau. Asi zase mi toto stalo. Bože. Zás. Som chora. Joj. No dobre. Mám špinavé pyžamo. Treba sa prezlieť. No dobre, už budem v tom. Nebudem až tam hore vyliezať. No a čo budem robiť, keď teraz ja nezaspím? Ani som sviečku nevypla, bože môj. Neviem, čo budem robiť, no skúsim zaspať. Ráno. No táto noc bola vynikajúca normálne. Dobre, oblečím sa a pôjdem asi. Ideš so mňou, brat? Čo? Ty ešte chodíš, keď spíš? Hej? No dobre. No poďme, chceš moje oblečenie? No tu, no bo oni majú spolu ako skriňu. To je moje. Tu si to dám. Ja sa teraz oblečujem, ja si dám asi toto. Nie, toto nové, to je pekné. Dobre, počkaj, iba si umiem rýchlo zuby. A ty nič? Umieť zuby? Nie. No dobre. Dám si okuliare. Nie, dneska má byť horúco. Zaberiem si kľúče, aj ty si zoberú. No, a poďme. Dobre, táto séria už ide končiť, tak dúfam, že sa vám páčilo toto video. Jak som vám hovorila, podporite týmto video lajkom, keď sa vám chce. Dobre, tak prajem vám veľmi veľa šťastia a dúfam, že aj toto bude ďalej natáčať na Toka Boka.
ja iba som rada, keď natáčam videá. Takže ahojte, čaute. Do na budúcej sérii.